Dobrý deň a vítam vás pri recenzii najnovšieho automobilu. Tentoraz sme si požičali niečo, čo je na šport, ale takisto aj na rodinu, aj na podnikanie. Je to Peugeot. Peugeot 308 SV GT, v tomto prípade verzia 1,6 PureTech 225K. Takže benzínový motor s objemom 1,6 litra a výkonom 225 koní. Môžeme sa pozrieť, ako vyzerá. Je k tomu aj automatická 8-stupňová prevodovka. Toto je motor, ktorý má 165 kW výkon a treba povedať, že auto s týmto motorom je naozaj čiperné, hbité, dynamické. Ten výkon jednoznačne cítiť, zrýchlenie z 0 na 100. Veľmi cítite, pretože to auto má naozajstný potenciál, ako ho využiť. Mám ho v takej krásnej modrej farbe, za to je doplatok nejakých 500 eur, ale celá suma toho auta je okolo 29 000 eur. Mám dostatočne veľa miesta na šoférovanie a takisto aj veľa miesta aj pre cestujúcich na zadnej časti. Priestor vzadu sa dá upravovať, to znamená, mám základný veľký objem a dá sa ešte rozšíriť pomocou sklopení zadných sedačiek. Takže celkové, toto auto je určené pre niekoho, kto má rád technológie, pretože je tu napríklad udržiavanie auta v jazdnom pruhu, je tu adaptívny tempomat, samozrejme podpora Apple Car, Android Auto. Základná spotreba podľa výrobcu tohto automobilu je 5,8 litra. V našom teste to vychádzalo na nejakých 6,5-6,8 litra podľa toho, ako tlačíte na plyn. Páči sa mi tá 8-stupňová automatická prevodovka, pretože veľmi dobre radí a vlastne ani nezistíte, kedy je ten preraďovací systém. A páči sa mi to, že je to auto univerzálne, to znamená, dá sa použiť na viacero použití. Čo sa týka verzie SV a GT, tak k dispozícii sú 18-palcové disky, ktoré výrobca nazýva Diamond a celkové to auto pôsobí takým agilným štýlom, takým, ktoré hovorí o tom, budí rešpekt. Ja som automobil, ktorý má naozaj poriadne veľa sily a dokážem sa presadiť medzi ostatnými. No, pozrieme sa aj dozadu. Ten priestor je naozaj veľký vo vozidle označením S2TV. Máme k dispozícii obrovský, dlhý kufor a takisto aj priestor dole je zaujímavý. Môžem si využiť túto možnosť prichytenia veka. A potom vidím časť zo subwoofera. A mám tu ďalšie možnosti, kde si dám nevyhnutnú výbavu. To je lano. A toto je sito, ktoré sa dá využiť. A ešte aj nejaké základnú sadu nástrojov. Pokiaľ mi to nestačí, tak môžem využiť ešte ďalšiu možnosť. To znamená, dám dole sedačky a je to do úplne rovnej pozície. To znamená, môžem prenášať dlhé bremená. Celá táto plocha je potom k dispozícii pre bremená. A takisto aj zadné plato sa dá dať dole, aby som využil celý ten systém. Sedačky sa dajú dať dole aj zo zadnej strany, takže viem potom využiť aj ovládanie zo zadu. V tomto vyhotovení to viem použiť ako skutočne skoro nákladné auto, pretože mám k dispozícii obrovský priestor a využívam celú plochu tohto auta na prenesenie batožín. Tak, toto bolo z predstavenia nového automobilu Peugeot 308 SV GT 1,6 PureTech 225K. Všetko. Pokiaľ sa vám páčia naše videá, nezabudnite si dať odber. Rovnako nás poteší aj váš like. Zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.